Leto je v plnom prúde a dovolenková sezóna tiež. Mnoho z nás trávi dovolenku pri mori, ale sú aj nádherné miesta na Slovensku, ktoré môžeme navštíviť. A takúto krásnu prechádzku zvládnete aj s vašimi deťmi. Každý z nás je rád, že je leto, kedy si môže oddychnúť, načerpať nové sily či venovať sa nejakým koníčkom. Faktom je, že väčšina Slovákov považuje za dovolenku iba výlet k moru, možno práve preto, že ho tu nemáme. Ale je tiež pravda, že miesto neho je na našom území mnoho iných zaujímavostí. Keď sa rozhliadneme len po našom okolí, je ich niekoľko desiatok. Ukážeme vám, že aj niečo také staré ako hrad láka turistov, aby im rozpovedal svoju históriu. Napríklad hrad Lednica, ktorý sa nachádza blízko Lednických rovní. Jeho história zasahuje až do 13. storočia. Dnes z neho vidíme iba tieto kamenné torzá, ale kedysi boli tieto múry vysoké a pevné. Ako často chodívate na hrady? No, keď situácia dovolí. Teraz ste vlastne prvýkrát na Lednici? Áno. Páči sa? Páči, ale ja to poznám z obrázkov. Vláni som bola v Nemnici, kúpele s manžela, tam som videla zábery toho schodiska vedúceho do neba a chcela som ich vidieť. A páčilo sa? No ešte som ich nevidela. Takže budete liesť hore. Áno. Kde ste ešte boli inde na Slovensku? Všelikde. Janošikové diery, Slovenský raj, Marinská Tiesnava, Prosecká dolina, Kvačianská dolina. A ešte čo? Všeličo? Mohli by ste to odporučiť teda aj druhým, že je to krajšie ako ísť pri Tomore napríklad? No jasné. V Proseckej doline som sa cítila ako v rozprávke. Doslova, fakt. Krásne. Ty chodívaš s babkou? Ani nie. Teraz si prvýkrát? Áno. Páči sa? Tuto som liezol po skalách, dobre sa mi lezilo. Áno. Prvýkrát, kedysi, keď som si predstavil, že som vo výške, som aj z toho sna, som sa bál výšky, ale teraz nie ani, keď sa to stalo. Dobre, tak teda dúfam, že ešte obeháte kus Slovenska a že budete mať nejaké krásne zážitky. Tak, áno. Hoci je to rozlohou malý hrad, turisti sem chodia veľmi radí, možno aj vďaka jeho zvláštnej polohe a krásneho výhľadu z kedysi strážnej veže prístupnej iba cez toto zvláštne schodisko vytesané priamo do skaly. Aj vďaka ľuďom, ktorých naplňa práca na týchto historických pamiatkách, ich môžeme ešte aj dnes navštevovať. Je to viac ako o zárobku, hlavne o túžbe zachrániť niečo krásne. Ahoj, takže chcela by som sa spýtať, ako sa pracuje na hrade? Ahoj, v podstate práca na hrade je celkom náročná, je tak na fyzickej stránke, pretože je tu množstvo kameňa a množstvo malty, ktoré treba pravidelne nosiť murárom na prácu, ale je to zábava. Ako dlho trvá taká rekonštrukcia napríklad tejto steny, ktorú práve rekonštruujete? Je to severná stena? Áno, je to severný múr, ktorý bol dosť poškodený a vlastne rekonštrukcia prebieha už nejaký 3. týždeň, budeme končiť 15. augusta a výsledná podoba bola taká, že hrad mal byť zakonzervovaný a úplne bezpečný, aby neohrozoval turistov ani pracovníkov na hrade. Takže ľudia sa momentálne majú prístup, alebo nie? Prístup na hrad je stále na vlastné riziko, čiže tí, ktorí sú tu, sú zodpovední sami za seba. Samozrejme, nesmú zasahovať do práce ani behať po lešení. Dobre, ešte mi povedz, ako sa ti páči na Lednici? Na Lednici sa mi páči perfektne, je to môj domáci hrad. Počas našich potuliek sme navštívili ešte jeden z hradov Matúšovho kráľovstva, hrad Lietava. Je to jeden z najromantickejších hradov na Slovensku, hoci je už iba v ruinách. No aj na tomto podobne ako na Lednici pracuje partia ľudí, ktorí majú radi históriu a dokonca nie sú iba zo Slovenska. Takže ako sa ti pracuje na hrade a prečo si vlastne tu? Máš ho rád, alebo čo ťa sem priviedlo? Tak na hradě se mi pracuje úplně skvěle, úžasně. Jsou tady skvělí lidi, skvělá práce, prostě mě to baví. Ako sem často chodia turisti, alebo koľko ich tu denne približne býva? A tak je to závislé od počasí. Denně počítám můj hrubý odhad 200 turistů. Sú to väčšinou ľudia, ktorým sa hrady páčia, alebo prídu sa sem len tak zo zvedavosti? Všechny skupinky. I co se jim páčí, i co se jim nepáčí. Vyloženě zajímá naše práce, co tady děláme. A ty si teda z Čech, tvoj najobľúbenejší hrad v Čechách? Já bych řekl, že to je u nás ve Zlíně, a teď si nemůžu vzpomenout, jak se jmenuje, Lukov. A prečo práve Lietava? Lietava, byl jsem tady poprvé, chytlo mě to za srdce. Kamarádi, úžasná skupina lidí. A ešte mi povedz, ako sa tu na hrade žije, lebo som počula, že už si tu takú dlhšiu dobu, tak čo taký hrad obsahuje, keď tu chce človek také, že 3 týždne a ide sem, tak čo? Tak já jsem tady už 2 měsíce a je to vyloženě dobrodružství.
Vzrušující, příjemné, romantické, místy neromantické, adrenalín je tady všechno. Všechno, co si chlap môže přát. Aj tento hrad pochádza približne z rovnakého obdobia, teda druhej polovice 13. storočia a vypína sa nad malebnými dedinkami v blízkosti Rajeckých Teplíc. Jeho história sa viaže k mnohým šľachtickým rodom Slovenska. Tak chcela by som sa spýtať, ako sa vám páči na hrade Lietava? Zatím mám dojem akorát z toho stoupání. Doufám, že odtud bude pěkný výhled a hrad se mi líbí. Dovolenky trávivate takto po túrach alebo chodívate k moru? K moři ne. My jsme akční. Lepšie trávenie dovoleniek takto? Určitě, pro nás jo, nám to vyhovuje. My sedíme celou dobu v práci. Takže vidíte veľa krajín. Ano. Na Slovensku ste ešte kde boli, na ktorých hradoch? Na Trenčianskom hradě, na Spišskom hradě, v Bojnicích na zámku jsme teď byli, no to tak v poslední době. Takže teraz máte vlastne taký týždeň po Slovensku. Ano. Jedna vec je ale veľmi dôležitá. Treba si uvedomiť, že pri návšteve ktorejkoľvek hradnej zrúcaniny ste sami za seba zodpovední. Keďže sa na väčšine z nich pracuje, treba dodržiavať pokyny ľudí, ktorí to tam poznajú. A môžete si byť istí, že pokiaľ prejavíte záujem, veľmi radi a ochotne vám poradia, ako ísť, čo si hlavne pozrieť, či ako si dávať na seba pozor. Hovorí sa, že každý človek by mal dobre poznať svoju krajinu, aby mohol byť na ňu patrične hrdý. A ak sa zamyslíme a stretneme ľudí z okolitých krajín, presne toto sa im dá čítať z tváre. Buďme aj my takí hrdí na naše hory, historické mestá či budovy, zámky alebo hrady. A ak vás nebaví len tak nečinne cez leto sedieť a máte radi históriu, tak sa vyberte na miesta, kde môžete byť dokonca užitoční pri zachovávaní nášho dedičstva pre naše budúce generácie a kľudne pridajte ruku k dielu. Môžete si byť istí, že všetci ostatní vás medzi seba radi príjmú. Navnadili sme vás? Takto sme radi. My sme vám ukázali iba zlomok toho, čo naše krásne Slovensko ponúka. Neváhajte teda a ponorte sa s nami do krásy mohutných kamenných strážcov.